Dobrý deň, vážení diváci. V týždni za nami sme oslavili Medzinárodný deň žien. Kvetov a iných darčekov bolo na všetky strany a v prvom pláne a v tom druhom. Údaje o tom, že sa v našej krajine zvyšuje počet femicidu a rodinného násilenstva. Každý týždeň jedna žena príde o život od mužskej osoby zo svojho najbližšieho okolia, takže od začiatku roka zahynulo 9 žien. Pritom rozličné inštitúcie poukazujú, že je tiež veľmi prítomné ekonomické násilie nad ženami, takže 8. marca by nemal byť deň pre ženy a ženské práva, ale deň pre ľudské práva. A bez ohľadu na to, či oslavujete Medzinárodný deň žien alebo nie, v tomto vysielaní dnes budú hovoriť iba dámy. Také, aké sú a o tom, čo robia. Je ich v každej oblasti spoločenského života, o čom budú svedčiť aj príspevky, ktoré na dnes pripravili taktiež dve ženy v rádiotelevízii Stará Pazova. Vítejte. Keď treba zaspievať, sú tu. Keď niečo upiecť, tiež. Ale aj pripraviť výstavu ručných prác či zúčastniť sa humanitárnych akcií. To je iba skrátka o členkách Združenia Pazovských žien. V každý pondelok večer v Slovenskom spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa stretajú členky Združenia Pazovských žien. Niekedy vyšívajú, inokedy sa zaoberajú inými ručnými prácami alebo sa učia novým technikám vypracovania suvenírov. Na stole nechýbajú káva, čaj a koláčiky a samozrejme rozhovory, smiech, často aj pieseň. Možnosť nie idylicky, ale je to tak. Hovoria, že tá hodinka či dve patria im, tomu, čo ich baví a čo im robí dobrú náladu. Považujú, že si ženy zaslúžia úctu každý deň v roku. Myslím, že všetky ženy načím nak si to uctievajú a nie iba ten deň. Myslím, že muži si majú uctievať svoje ženy každý deň, nie iba muži, ale aj deti, a dbať na to, aby uctievali jedni druhý, nie iba toho 8. marca. Väčšina z nich sú dôchodkynie, ale mnohé sa aj naďalej snažia, aby vedľa penzie prispeli k domácemu rozpočtu práve vďaka svojej zručnosti, napríklad v príprave domácich špecialít. Sú vedomé toho, že sú pred súčasnou ženou početnej výzvy a treba to všetko zosúladiť. Ak všetci uctievajú tú mamu, babku, manželku, tak potom je to všetko veľa ľahšie. Keď má pomoc od všetkých vokov nej, aj keď ju uctievajú, aj pripomôžu, tak sa to dá zorganizovať aj všetko urobiť ako treba. Ako sa vy zorganizujete? Lebo viem, že máte času aj na chutné koláče, ktoré tiež sú na predaj a je to svojrázny aj druh peknej práce, ale aj do pomoci domácemu rozpočtu. Áno, to je a práve v tomto prípade my si mojho manžela pochváliť. Je ten, ktorý mi je pravá ruka, lebo deti nemám, tak potom sme my jeden druhému pomôcka všetkom. Znamená, čo, ak ja niečo neurobím, tu je on, pripomohne, to je už mama, ale je ona už trochu staršia, pomalšia. Takže menej viac, práve to, čo som povedala, pomôcka domácich. Teraz sa bavím len tak s vyšívaním, pečiem kýfle, nadlacke robím, rejteša, tak. Práve tie nadlacky a tomu podobné, čo pečiete, aby ste predávali? Pa keď niekedy, nie na veky, ale aj za moju rodinu mám, aj teraz som aj do spolku kýfle robila, aj keď tak načím robím. A môže si žena privyrobiť na takýto spôsob? Môže, keď ale má troška voľu, aj chuť, aj sa môže všetko naučiť. Ja som 35 rokov robila, som dôchodku, teraz už ľala skoro 20 rokov. Nemala som času, kým som robila, a teraz šakovo robím. Aj dalej mám zdravia, by som ešte viac viem aj heklať, aj pliesť, ale najviac ma to zmieruje vyšívanie. Alebo keď robím šušťovníky, alebo rejtešíka, nadlacké, to kým robím, tu sa zmierim aj s tým sa zabavím. Ako sa organizujete, ako stačíte?
Viete ako? Všetko sa to dá urobiť, keď sa chce. Celý deň sa robí a baš ak večer voľa, čo máme, potom ja troška sa vymluvam aj prídem. Ale volím sem príť medzi ženi, lebo tu šakovo počujem, aj sa nažartujem, troška naplním baterie a potom ideme ďalej. Zajtra deň som lepšie, schopnejšia za robotu. Vieš ako, milá moja, teraz v zime, keď im to zahrada, nemáme ošípané, tak, 7 do robote, jedom do škole, a ja potom 8, kde som tu, som 9, pobehnem tam v dvoch domách, vymením ich, ale už im nahávam, aby oni to. Mama, my bome to, dobre, ja reku, pondelok do spolku. Bolo ľadu, bolo niľadu, bolo teplo, moje spolok. Varím kávu, čaj ženám, teraz mama i priateľku, ktorá pomáha. Aj tak. A čo je to pekné, keď sem prídete? Vieš, ako je krásne, zlata moja. Aj ženie so ženáma, ale som aj s nima spevackej skupine. Tie proby, to druženie, to cestovanie bolo krásne, mám to veľa. To... Sa od ženy veľa žiada? Áno, tak je, ale teraz vám poviem, veľa teraz ženi, my ženi už nemáme toľko práce ako sedliaci doma. Teraz sme aj my pánskejšie trocha. Voľa kedy bolo inak, sme chodili kopať aj všetko, teraz už nie. Teraz len otvárame vráta, dočkávame, vyprevádzame. Teraz je to aj ukláňujeme po dvore, čo už ke hnoj sa, alebo čo. A voľa kedy sme to inak robili, voľa kedy sme išli ráno čas a mali sme nádničiarov a schystať mi si všetko. A zás som stihla aj do spolku, aj so ženama, ak sme na výlety išli, alebo voľa kde na priatke. A volím príť aj na tieto zábavy, keď máme výmendáni, to mi je tak pekne. Je potrebné všetko to, aby si žena tak nahromadila, že treba, aby bolo všetko čisto, aby bolo všetko vyumývané, opradné a tak ďalej? Musí to byť tak. A máme aj pomoc, máme už aj nevesty, máme vnúčatá, vnúčky, ktoré nám aj nevesty pomôžu, jedna jedno, druhá druhé a všetko je to dobre. Čo pre vás znamená, keď sem prídete a či si nachádzate času, ako si nachádzate času? Vyšívam ľala tieto košele slovenské, aj volím, keď príde pondelok, aj chora, aj prídem tu, že som so ženama sa porozprávala. Potrebné, prečo by nebolo? Prečo by nebolo? Čo vraví, my sme tu samé ženy, ale potrebné, prečo nie? Prídeme, vyrozprávame sa, každá má voľa ke starosti, alebo veselie, alebo voľa čo nie. Všetké máme voľaké svoje zaujímavosti. Vyrozprávať si, počuť sa, počujeme od našej vedúcej, o čom sa robí, kde boli, kde pôjdeme. Členky Združenia Pazovských žien sa zúčastňujú všetkých podujatí, či už ako speváčky, kuchárky alebo ochránky netradície, čo svedčí o ich všestrannosti. Podstatné je to, že si nájdu voľný čas pre seba a svoje záľuby, čo by si mala dopriať každá žena. Deň žien je deň pre oslavu a pre darčeky. Vždy sú najvzácnejšie tie darčeky, ktoré sami vypracujeme, a tak to bolo aj medzi škôlkarkami v Starej Pazove, ktorí pre svoje mami pripravili aj priliehavý program. Recitáciou a gratuláciou k 8. marcu začalo sa v staršej skupine detí predškolskej ustanovizne Poletarac v Starej Pazove kamarátenie s mamami. Dôvod bol tento sviatok a k nemu patria darčeky, ktoré maličky pripravili sami. Aký si ty darček pripravila pre tvoju mamu? Kvety a na rukvicu jednu. To si sama robila? Mhm. To ste robili tu na škôlke? Mhm. A povedz mi, máš ty rada svoju mamu? No. Koľko? Dve.
Ćemo. Moj najveći darček je prave Ines, a toto čo pripravila bolo naozaj prekvapenje, a sa veľmi teším z toho, že to robila sama. Povedala mi, že pripravila taký náhrdelník pre mamu, ktorý spravila svoje mena, čo znamená, že už pozná aj slovka, písmenka. Veľmi nám je pekne, keď nám tak voľa čo urobia pre nás. Deň žijenia, družba takáto s deťmi, škôlke, sa vám to páči? Páči sa nám, veľmi. Kvietky aj na rukvicu. Kvietky na rukvicu, tak? To si ty sama robila? A bolo to ťažko urobiť? Nie, nebolo. A povedz mi, koľko ty máš rada svoju mamu? A koľko máš? Veľmi. Čo robí tvoja mama s tebou? Sa hrá. A čo ešte robíme? Aj skláňujeme. To znamená, že mama učí dcerku, aby vedela niečo po dome aj urobiť? Áno, áno. Usilujeme sa, koľko môžeme. Ako zažívate takéto chvíle, keď dostanete darček, ktorý dcerka vlastnoručne vypracovala? Nič krajšie, naozaj. To je prekrásne. Čo si pripravila pre svoju mamu? Pripravila som kvietok aj vajaku na rukvicu. A čo teraz robíte? Ozdobujeme vajakie, ako stíme sa to ako. Tak spoločne s mamou to? Áno. A koľko ty máš rada svoju mamu? Je to prvýkrát, že máme takúto dielňu skrz druhých, že bola korona. Je krásne, krásny zážitok. A čo to robíte? Lenka má rád vily, tak sme sa rozhodli, že budeme robiť krídla a čarodejný štapič. V skupine je 24 detí, ktoré vedú vychovávateľky Anna Hadríková a Miroslava Novačičová. Sú to budúci predškoláci, ktorí sú veľmi kreatívni. Samozrejme, že ešte vždy sa najradšej hrajú, ale aj spievajú. A to zvlášť pre svoje matky. Sviatok žien 8. marec je za nami a chceli sme sa dozvedieť, ako ženy tento deň prežili, či si na nich blízky spomenuli a či ich potešili nejakou drobnosťou. A tiež, ako sa deň žien slávil kedysi. Odpovede sme hľadali medzi Slovenkami v Starej Pazove. Stará Pazova, za nami je tržnica plná ľudí, to znamená, že je štvrtok a včera bol krásny dátum 8. marec. My sa teraz vyberieme na tržnicu pohľadať nejaké Slovenky, ženy, aby sme sa ich opýtali, ako strávili včerajší deň. Dostala som aj od dcere kvety, aj od vnúčky kvety a bolo mi pekne, obyčajný jeden deň, ale predsa sme to tak za svoju dušu preslavili spolu. Na vás si spomenul niekto, dostali ste nejakú pozornosť? Ráno ma môj vnuk, Maji bude mať 19 rokov, keď ma tak pritúlil, keď ma vy, ani mi nemyslí kvet doniesť, ani nič, ale to mi viac znamenalo, ako neviem čo. Potom pozdejšie uvarila som kavičku, neveste som s ňou popila, ale ona doniesla kvety aj mne, aj dcere, vraví toto aj za dceru. Dobre, reku. Potom zase druhá vnúčka, keď prišla z roboty, lebo veľký sa 22 roky, 26 rokov. Takže si mnohí na vás spomenuli. Všetci. Ako a sa telefón robil celý deň. Ako sa to, kedysi oslavovalo? Voľa, kedy bolo sviatočnejšie, keď sme boli zamestnaní. Vy, čo ste zamestnaní, inakšie to si prevediete spoločnosť. A my sme, ja som v Novom Sade bola zamestnaná aj na území, bolo veľmi pekne. A môžete nám ešte vypovedať nejaké tri vlastnosti, aká vnútorné vlastnosti, aby žena bola krásna, múdra? Neviem, čo do moje, veľa rokov som bola volontér, dávala krv, aj na veky vždy pomôžem zo srdca každému. Teraz, keď by mi voľa kto povedal,
Volja čo mi zobrať, alebo donies, alebo takou som dušou. Takže aby žena vedela aby pomáhať. Mohla pomáhať. Spomenul si môj manžel, môj syn, to je pravidelne už rokami, sa to kupujú kvety na ten deň, veľmi ma potešili a to je taký deň. Ale žiaľ Bohu, keď sa bavíme s takouto prácou, tak potom my aj ďalej pracujeme. Večer sme vyšli trochu do divadla, sme si pozreli divadlo, bolo prekrásne. Znamená, aspoň kúsok toho, tej radosti bolo, že sme vyšli trochu ako ženy, že máš nejaké právo na to a veľmi pekne bolo. Znamená, predsa ešte stále sa u nás dodržiava ten sviatok, ľudia sú zvyknutí na tie sviatky a očakávajú dary od svojich najbližších. A tento deň patrí ženám. Aký je váš názor, aké vlastnosti vnútorné by mala mať žena, aby bola zrelá, pekná, múdra? Čo vám poviem, každá jedna žena prvo musíme byť emancipované, znamená, že by sme mali všade rovnaké práva, že by sme sa mohli, neviem, ako by som to povedala, riadne so svojima všetkými nosiť, so svojim bremenom, čo nám život donáša. Znamená, žena musí byť aj matkou, aj v dome robiť, aj všetky ostatné práce preca. Nevraví sa to zbytočne, že žena je tri stĺpy v dome však a jeden je iba chlap. Takže k tomu všetko dobre prajem všetkým ženám. Dostala som od manžela, od syna, od kolegov. Akého starého máte syna? 13 rokov. A v škole sa možno zbierali učiteľkám, profesorom? Pokoľko aj môžem vedieť, že čo sa kupuje učiteľom? Po 400 dinárov zbierali, po sme kúpili naši triednej voucher, aj piero, aj bombonieru, aj potom sme mali aj ostatné profesorky, ktoré mali ten deň, isto piero. Dostala som od syna jedného, druhého syna, od nevestov som dostala, od vnúkov som dostala, no tak mi bol včera pekný deň. A ako si spomínate kedysi dávno? Ako sa to slávilo? Inak ako dnes? Oveľa inak a oveľa krajšie. Lebo niekedy to sa oveľa viac dávalo pozor na ženy, na ich práva. Vtedy oveľa viac mali isté práva ako aj mužky, myslím muži. A napríklad platy nebol rozdiel medzi mužom a ženou, ak mala vysoké vzdelanie žena, istý plat malo ako aj vysoké vzdelanie muži. Znamená, a to je teraz, myslím, že inak, aj to mi je veľmi ľúto. A čo si myslíte, taká správna, zrelá, múdra žena, aké by mala mať vnútorné vlastnosti? No prvo, musí mať veľa lásky. Lebo láska otvára dvere všade. Musí byť zhovievavá. Musí byť, v tom zmysle, musí byť práva žena, ktorá má rada všetky. A to je fakticky láska. A láska je Božia. Mám syna, takže som dostala. A čo vám dal? A len kávičku. A spomínate si v minulosti, ako sa to oslavovalo, inak ako dnes? Pa, neoslavovali sme, my sme poľnohospodári, takže sme si to nemali kedy, nemali sme času si tak venovať sa. A teraz už keď sme ostareli, aj, takže si teraz trošku venujeme inak ako za mladí. Bolo veľa práce, keď sme boli mladí. Aj ma zaujíma, či máte nejakú dobrú kamarátku ženu? No, pravda, že mám. Okolo susedy všetky sa mi dobre, všetky. Aj sa s nima dobre rozumiem, aj nechodievame na kávu, to si nechodie, ale keď sa zindeme, tak bola kde, tak sa porozprávame aj tak pekne so všetkýma. Ja som už stará, za mňa vravia, že už netreba, že nenačím. Ale by som sa tak potešila, keby mi dali. Dostala som od nej mojej priateľky, ale veľmi jej ďakujem. To je na čo vravia. Úcta je na pážňa prama. No. A ako si spomínate, ako sa deň žien slávil kedysi v minulosti? Inak ako dnes? A nie sa inak, teraz sa lepšie. My, keď som sa vydala, keď to bolo, keď sme išli, naši mužovia nás nikde nevodili. A teraz tá idú na večeru, tá idú si, tá idú, mladí sa. A my sme už teraz ostareli, tak potom
Ďakujeme aj za to, za tie roky, čo sme dožili, že sme na Gonitajdu. Tešíme sa s nimi. A ešte ma zaujíma, či máte nejakú dobrú kamarátku ženu, aj či sa stretávate? Mám dve. Dve také kamarátke. Môj muž je šlogiraní, ja nejdem nikde, no už teraz som išla troška na pazárici. Ale prídu, každý deň obichádzajú, aj každý deň sa, čo vraja, vyrozprávame. Ale aj toto mi je priateľka, keď sme boli a teraz sme ochoreli, tak som boli ako, nenaštivujeme. Ženy, kamarátky, sestry, manželky, matky majú jednu výnimočnú schopnosť, ktorú vystihol Konfucius, keď povedal... 1000 mužov dokáže vytvoriť veľký tábor, ale len žena dokáže vytvoriť domov. V predošlom príspevku jednotlivé ženy hovorili o práci v záhrade a v poli. Práve na poli najčastejšie stretáme a nahrávame aj Irenu Ninkovičovú, ochrankyňu rastlín, ktorá pracuje v Staropazovskom Nápredku. Hovorí, že má rada svoju prácu, každodenne je vonku, lebo stav porastov treba neustále kontrolovať a robiť nevyhnutnú ochranu proti chorobám a proti škodcom. Ak na poliach či v záhrade uvidíte diery, jasné je, že sú tam hlodavce, ktoré predstavujú veľký problém pre poľnohospodárov a rastlinnú výrobu vôbec. Ohryzajú korene stromčekov, zeleniny, kvety. V Staropazovskom Nápredku v predošlých dňoch robili práve ochranu proti hlodavcom na pozemku s ďatelinou. Tu máme ľudí, ktorí sú už rokami s nami, robia tú ochranu proti konkrétne apodemusa aj mikrotusa, voluchárice poľských myši. Teda hlodavce sú aktuálne, to sa teraz robí. Aká je situácia? Je veľa myši, je veľa hlodavcov po poliach, možno v porovnaní s vlanejším rokom? Keďže hovoríme o detelinie, tak môžeme povedať, tu je vždycky problém. To vedia ľudia, ktorí majú detelinu, rokami je na istej parcele, tak rokami sa tu aj zbierajú myši. To je vždycky tu chova, ktorá je vždycky im dostupná. A tak to aj láka myši, tu sa aj rozmnožujú, preto toto robíme. Ale keď by sme povedali, aj obratili sa na minulú jeseň, ako aj zimu, ktorá ešte je tu, môžeme povedať, že evo, ja sa nachádzam v marci, takáto v poli teplo je. Teplo je možno ponad očakávaného perióda, to zodpovedá aj bylinám, aj burine, a zodpovedá aj všetkým iným živočíchom, takže ako aj hlodavcom, chytrejšie sa rozmnožávajú, robia väčšiu škodu. V zime, keďže by sme povedali v zime, nemali sme sňah. Oni volia sňah, ale nemali sme ani zimu. A takú, ako sme navykli rokami mať, všetko sú zimy slabšie, tak normálne, že ich je viac. Nie len, že hlodavce ničia úrodu, ale často roznášajú rôzne choroby, preto je dôležité efektívne s nimi bojovať. Pravidelnou kontrolou a likvidovaním, tak, že sa jedy vkladajú do dier, možno predísť veľkým škodám. Čaká sa, ak sa vidí, kde sú diery aktívne, tak tam sa kladú mámke, ktoré máme na bázi, konkrétne robíme teraz tu na bázi zinc fosfid mámkov, to je aktívna látka. A keďže hovoríme o vôbec škode, vážne je vedieť, že tam, kde je troška urobená škoda, tam sú myši, tam sú diery aktívne, takže tam sa predovšetkým musí robiť ochrana, nie sú všetky diery aktívne a tak sa ľahšie to rozozná. Naša spolubesedníčka radí poľnohospodárom, aby si prekontrolovali pozemky, lebo teplé počasie v zime vyhovovalo rozvoju jesenných kultúr, ale aj rozvoju škodcov, napríklad na repke olejnej. Niekedy poľnohospodári už robili ochranu repky olejnatej proti pipe, to je Ceutorinchus quadridens, Ceutorinchus napi, takže je tu aktuálna už ochrana, už sa... Keďže je teplá, taká teplá zima, ona aktivovala všetkých veľa drovovinsť do poľa, ochraňovať si, obichádzať parcely, aj prskať, kdeže to načím, ochraňovať, kdeže to načím.
Povečernostné podmienky prispievajú aj k rozvoju chorôb či rozvoju burín, a keďže sú aj razné teploty už vyššie, tam, kde je potrebné, možno použiť herbicídy. S Irenou Ninkovičovou, ochrankyňou rastlín zo Starej Pazovy, sme sa porozprávali na témy z jej odboru, ale aj o tom, ako je byť ženou vo svete agronómie. Je zaujímavé, môžem povedať. Keďže som hľadela mamu rokami, všetci vedia, že Marka Hricová je moja mama, teda ja som mne to predstavovala celkom normálne zamestnanie pre ženu. Medzi tým, keď som už počala to, keď som zišla do tej práce, môžem povedať, že v tomto období je oveľa viac muži v tomto, tejto práce, než je to, než to bolo možno v minulosti. I keď je práce stále veľa, takmer každodenne sa nachádza v poli, niekedy aj keď je vonku teplota pod bodom mrazu alebo nad 30 stupňov, Irena hovorí, že svoju prácu má rada. Robí ju s láskou, svedomite a odborne. Začali sa jarné stretnutia ochotníkov v staropazovskej obci a ako obvykle tie otvárajú recitátori. V staropazovskej obci je dlhoročná tradícia recitátorov a tých sme mali neúrekom aj v tomto roku na obecnej prehliadke, ktorá sa uskutočnila 10. marca. Tohtoročnej obecnej prehliadky, ktorou sa začal cyklus jarných súťaží pre ochotníkov v staropazovskej obci, zúčastili sa 108 recitátori. Medzi dospelými boli 16, čo je potešujúce. V strednej vekovej kategórii 44 a najviac bolo účastníkov medzi najmladšími, až 48. Jednou z tých je Ivona Baková, ktorej bola toto prvá recitačná súťaž. Ona recitovala po slovensky, postúpila na oblastnú prehliadku a hovorí, že by chcela recitovať aj naďalej. Ktorý si ty ročník? Tretí. Tretí ročník, tak mi vyrozprávaj, ako to bolo potom na javisku dnes? Super, trochu som mala trému. A prečo si sa rozhodla recitovať? No pretože sa mi páčilo a chcela som, pretože som nejakú v škole a potom som chcela viac, pretože sa mi tá páčila. O nepodarených kozliatkách. Ako to bolo s tými prípravami? Kto ti vyberal, čo budeš recitovať, s kým si robila? Kto ťa učil? Učila ma Anna Simonovičová. Aj? Aká je tvoja skúsenosť? Ako ťa to učila? Čo si sa dozvedela? Ako sa recitátori možno majú správať? Ako majú hovoriť? Čo ťa naučila? Ako sa majú správať a čo majú robiť. Aký to majú byť recitátori? Ako sa správajú? Na javisku. Dobre. Na javisku? Ako stojí? Sú nejaké pravidlá pre recitátorov? Musia hľadiť do jednej bodky a nesmú sa pomerať. To je ten základ a potom aj pekne recitovať, tak? V divadelnej sále okrem účastníkov boli ich rodičia, ale samozrejme mentori, ktorí ich pripravali. Tohto roku som pracovala s tromi recitátormi a to v každej kategórii. Doteraz vlastne posledné roky to boli iba tí najstarší. A tohto roku som sa rozhodla, že budem robiť nielen s tými najstaršími, teda so stredoškolákmi, ale aj so žiakmi vyšších a nižších ročníkov. Teda v každej kategórii som mala po jedného recitátora. Ivona Baková v tej najmladšej a stredná aj dospelá? V strednej kategórii bola Lena Stankovičová a v najstaršej Andrej Simendič. Dosť recitátorov, čo nás vlastne pedagógov veľmi teší, že máme toľký počet recitátorov, teda že ešte stále tí naši žiaci od tých teda najmladších až po tých najstarších pestujú to pekné slovo a lásku k materinskému jazyku. Keď ide o prehliadku, môžem povedať len toľko, že to, čo som si ja asi značila, že možno tento je dobrý, tento menej dobrý, tak asi tí, čo boli dobrí, tak tí postúpili ďalej.
Všetkých hodnotila posudzovacia porota v zložení Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla, a Miruška Kočišová, dlhoročná recitátorka a mentorka. Povšimli si, že je veľa talentovaných detí, ale nie všetky sú dobre usmernené. Teší fakt, že cez to recitátorov tohto roku na tohtoročných jarných stretnutiach teší aj to, že mnoho talentovaných recitátorov, no na druhej strane musíme vyzdvihnúť, že chýbala tá mentorská práca. U dosť recitátorov sme videli talent, ale s tými talentom akoby sa nerobila tá nadstavba, ktorá by sa mala robiť. Ale hlavne ja dúfam, že sme aj tohto roku delegovali úspešne s pánom Petrovičom a že staropazovskí recitátori, teda recitátori z našej obce dosiahnu pozoruhodné výsledky na ostatných stupňoch súťaženia. Takže držíme palce našim recitátorom, ale držíme palce aj pedagógom a mentorom, aby sa aj oni zdokonaľovali, aby aj oni vytrvali v tejto práci, veľmi významnej práci, keď ide o budovanie aj človeka, aj stavu na javisku, povedzme si, u toho recitátora. Takže len napred dúfam, že aj ostatné inštitúcie budú mať pochopenia a podporu na takéto niečo. Medzi tými, ktorí hovorili poéziu po slovensky, boli už známe mená, ale aj noví účastníci, a dali si záležať na výbere básní. Zjavujú sa už známe mentorské mená a teší ma, že proste nachádzajú si recitátorov a že si nachádzajú deti, s ktorými pracujú, a deti, ktoré chcú robiť. Ja môžem povedať, že tá kvalita recitátorov, ktorí hovorili po slovensky, bola naozaj vyrovnaná. Veľmi dobre hovorili, ale keby bolo inak, tak ja by som bola rozčarovaná. Teda vidno, že tí mentori dobre robia. Organizátorom obecnej prehliadky bol Zväz ochotníkov obce Stará Pazova a otvorila ju Andželka Máli, predsedníčka správnej rady. Pripomenula na bohaté dejiny recitovania, vysokorangovaných účastníkov štátnej súťaže a terajším zaželala, aby pokračovali v tej tradícii. Oblastná prehliadka sa uskutoční 18. a 19. marca v Sriemskej Mitrovici. Úvodom vysielania sme hovorili o programe, ktorý pre svoje mami pripravili škôlkári, a program pripravujú aj detské skupiny v spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. O týždeň, presnejšie 18. marca, bude večierok detských skupín. Pre večierok najmladších folkloristov spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorý sa uskutoční na sobotu 18. marca, prípravy sú v plnom prúde. O mesiac máme jarné stretnutie a s týmito deťmi v lani sme získali bronzu. A ja mám nádej, že už teraz toho roku sa zjavím s nimi aj s choreografiou staropazovských tancov. Pravda, prispôsobnenú vzrastu detí, lebo má len deti od 1. do 4. ročníka, aj to 4. má len dvoch. Takže prvá, druhá trieda. A teraz sa mi prišli i mladšie deti zo škôlky, ktoré sú veľmi usilovné a asi, že v budúcnosti teraz nastúpia s Kvetnou nedeľou, pretože už teraz aj sme 8. marec nám prešiel, ale prichádzajú naše sviatky. No takže budeme mať aj Kvetnú nedeľu a budeme mať aj paničky, aby sa pripravili na to, keď pôjdu po Pazove rodine a známym gratulovať. Na skúškach sa neúnavne pracuje a program by mal byť pestrý, no s takými malými deťmi nie vždy ste naisto, ako to dopadne, hovorí učiteľka vo výslužbe Ružena Červenská, ale deti majú vôľu. Netreba pochybovať o tom, že pobavia obecenstvo. Som sa pokúsila urobiť tri pekné koreografie. Pravda, že zopakujeme, jedna z nich je tá, ktorá bola ešte v lani. To je už známa, tance okolo mája, aj staré tance, tie chcem aj nechať v ich repertoáre, lebo už vidím, že v slovenských osadách Vojvodiny celkom zanikajú tie tance, takže by som chcela ešte jednu choreografiu budúca urobiť takú z tých starých tancov, aby to ostalo ako na pamiatku
skupine, ktorá bude dozrievať. Okrem toho ešte potom máme takú menšiu koreografiu, Anička Malička, a tiež máme i tie pazovské zvony, s ktorými by sme išli na závodenie. Na rozdiel od minulých rokov, keď bývali aj po tri vekové skupiny detí, teraz ich je menej, ale jestvuje nádej. Ja mám v tejto skupine 12 párov, takže ak aj niekto ochorie, nie je chyba, v tom smysle, že vždy mám plný počet, aby som sa zjavila na javisku. Tak to je veľká prednosť. A teraz vidím, tieto malé deti sa veľmi zbierkajú, takže by som hneď po večierku počala i s nimi pracovať, aby som s nimi robila iba detské hry. A aby aj oni dozrievali popri dvoch krokoch nášho čardášu pazovského, alebo na jeden krok. Takže by som chcela aj z nich niečo urobiť. Nebude mi ťažko. Milé sú tie malé deti a ešte viac počúvajú ako starší. Takže si myslím, že teraz už máme s touto generáciou a s týmito malými deťmi, ktoré sa nám teraz každý deň množia, by som povedala, máme budúcnosť. A ja by chcela zanechať našemu spolku naozaj jednu mladú budúcnosť, ktorá by dorastala a aby Zlatko potom pozdejšie, už keď prejdú v klasy, aby mal takú bohatý výber. Jeden večerok, vieme obi dve, že bol veľmi pekný, keď sme mali iba koreografie. 12 koreografiov, ktoré sa vrteli na javisku v jednom večierku. Potom sme mali také miešané večierky a teraz v tomto večierku budem mať dosť spevákov, lebo teraz mám času s nimi viacej robiť. Deti sú naozaj schopné a veľmi mi pekne, naozaj dozrievajú v speve, takže budeme mať možno i 10 spevákov. Takže, a hostia sú nám naša škola a som poprosila pána direktora, aby nám prišlo i srbské oddelenie, i slovenské deti, takže prídu vyššie triedy s chórom a Miroslava Stošiťová príde s jej žiakmi, ktorí zaspievajú Divan je kytený srém, aj ešte hru. S našou súdružkou sme sa porozprávali aj o jej vnímaní 8. marca, lebo kým jedny ženy oslavujú, iným nekvitnú rúže, o čom sú časté nadpisy v médiách. Rozmýšľala som o tom, že ja by som bola, aby to bolo rovnoprávnosť medzi ženami a mužmi. Prečo žena musí stále variť? Prečo ona musí klásť do práčky prať? Prečo také domáce práce? Dobre, hajde, viem, že mužskí majú tie ťažké domáce práce, ak načím niečo murovať, niečo dostávať a tak. A žena má riadiť, no to je v poriadku. Ale podeliť si prácu. Ak žena nemôže stihnúť, prečo by ten manžel neprišiel v ústretí a že by to pracoval? Ja som mala také manželstvo. Takže voľako mne to vôbec nič neznamená teraz. Či 8. maja prišli mi rúže a mohla som aj jemu kupovať rúže. Myslím si, že rovnoprávnosť ženy a muža je veľmi dôležitá. Sú tie nepekné prípady, sú aj pekné. Ako nájsť rovnováhu? Kde, v ktorom smere pracovať, aby sa zdvihlo povedomie ľudí vôbec? Ja myslím, že mladé deti, že v škole by sa to malo aj učiť. Že by sa aj v škole malo rozprávať o tom, že je rovnoprávnosť ženy, dievčaťa a chlapca tak, myslím, normálna vec. A zase by som povedala, že napríklad prečo žena, ktorá prichádza z práce, ak ona má dlhší pracovný čas, alebo ak má prácu do obedu, prečo by ju nedočkal postavený stôl zo strany toho manžela? Myslím si, že jednoducho naše ženy aj pracujú, aj donášajú do domu peniaze, aj sa o všetko starajú a ešte na to výchova detí. Ak sa niečo stane, vždy je žena, mama vinná pre to, čo sa stalo. Ja ako učiteľka to viem. Ja som vždy dávala pozor na deti, lebo nedaj Bože, ak sa niečo stane, ja budem zodpovedať za to. A v domácnostiach vždy je manželka vinná, ak sa niečo tomu dieťaťu stane. A myslím, že by sme mali byť rovnoprávni aj tu. A keď je niečo pekné, potom sa otec pochváli.
O, pohvalica veľmi pekne vedia a nech im aj na česť, lebo bez nich neviem, ako by nám bolo. A práve po našom rozhovore o rovnoprávnosti ženy a muža súdružku dočkalo prekvapenie. Darčeky od jej tanečníkov, ktorým sa zaďakovala, ale aj vyrozprávala práve o rovnoprávnosti a o tom, že by aj dievčatá, aj chlapci mali účinkovať v domácich prácach. Každý útorok podvečer sa v priestoroch novej evanjelickej fary v Starej Pazove stretávajú ženy z oltárneho krúžku žien Tabita. V útorok 7. marca medzi sebou privítali vzácnú návštevu zo Spojených štátov amerických a boli to traja hostia. Biskupka slovenskej synody Sion z Connecticutu Vilma Kuchareková a jej syn evanjelický farár Tomáš Drobena a profesorka na evanjelickej bohosloveckej fakulte v Ohaju Cheryl Petersonová. Do Srbska prišli na pozvanie biskupa Jaroslava Javorníka, aby sa zúčastnili na kňazskej konferencii v Novom Sade, ktorá sa konala vo štvrtok 9. marca. Zároveň v rámci týždňového pobytu vo Vojvodine navštívili viaceré evanjelické zbory v každom senioráte. Moji rodičia, aj starí rodičia sú Slováci a môžem aj hovoriť, že môže to byť lepšie, ale väčšinu hovoria, že dá sa to rozumieť, a aj keď my máme to pomiešané s angličtinou, nemáme slovenské dediny, nemáme slovenské školy, tak v Amerike moji starí rodičia prišli tam asi vyše 100 roky spát, ako dozadu. No, a aj napríklad môj otec a moja mama, a obidvaja boli narodení v Amerike. A ja, samozrejme. Každá česť, ako rozprávate po slovensky. Are you here in Serbia for the first time and how do you feel here? Som bola tu v júni, ako na tie výročie, 100 roky založené cirkvi tu. A som všimla, že založená cirkev tu na, v Srbsku, ako evangelické, luteránske, evangelické cirkvi, bolo založené tu v Pazove. U nás užívame slovo synoda. To neznamená ako skodza tu, ako u vás, ale to znamená, že ľudia chodia spolu. Synoda, tak originálne slova, to znamená to. A to je ako diocéza. Áno. Tak moje cieľi sú, že stát ako farárom, biskupom medzi našimi, že podľa ústavy biskup, biskupka je farár ako pre všetci v diocéze. Tak to znamená aj zbory, aj farári, aj laici. Že každý zbor má, môžeme hovoriť, dve farári. Jeden je biskup, a druhý je ten lokálny farár. Okay. Dalo. Your Slovak is very nice. Have you ever been in Slovakia? Áno. Mám príbuzných, aj tie, mám rodinu tam tiež. A kde konkrétne? Konkrétne, no samozrejme na západ, tak tvrdo hovorím, hovoria to. A
tak okolo Trnava, Mijava. A tie, ktorí prišli k nám do Ameriky 100 roky spátky, aj to pomiešali z nemčinu a z češtinu. A od malička sme neužívali v kostole spevník, ale sme spievali zo Stranosius, tie hymny. A väčšinu tiež česká, ako kralická Biblia, sme užívali. I'm from a place called Ohio. Pochádzam z mesta, ktoré sa volá Ohio, a navštívili sme Srbsko na pozvanie biskupa Javorníka, aby som tu hovorila o vzťahu evanjelikov k letničným. V Srbsku som poprvýkrát, ľudia sú tu priateľskí a pohostiny. Za farárku som bola ordinovaná v roku 1991. Niektorí členovia našej cirkvi sa obávali, že je farárom žena, ale keď videli dary, ktoré mi Boh dal, prijali ma do. Okrem nadviazania nových obohacujúcich kontaktov, hostia hovorili o skúsenostiach v evanjelickej cirkvi vo svojom prostredí. Jednou z domácich hostiteľiek bola evanjelická farárka Svetlana Vojničová-Feldiová, ktorá povedala, že na stretnutiach Tabity už dávno nemali návštevu z iného prostredia a bola to zaujímavá príležitosť zažiť niečo výnimočné. Takéto stretnutie alebo hosti vôbec na našej Tabite sme nemali rokami, takže je to zvláštna príležitosť, krásna. Pozvali sme ženy týždeň predtým, aby vlastne prišli mimo nejakého nášho termínu, kedy sa stretávame, pretože je to krásna príležitosť, že pani biskupka prišla, že žena biskupka a vlastne osoba, s ktorou naše ženy môžu si aj porozprávať, podať ruku. Myslím, že toto bola výnimočná príležitosť na posilnenie našich žien vôbec v akejkoľvek službe sa nachádzajú, v svojej celkom každodennej službe, aby pocítili, že vlastne byť niekto takto vedúci na nejakom postavení je vlastne niečo celkom blízke každému z nás. Poviete nám niečo viac o tábore, kempe, ktorý sa teraz chystá? Áno, tábor v Cvikvenici tradične už teraz 13. raz bude v Cvikvenici v organizácii našej cirkvi a evanjelickej cirkvi z Chorvátska 22. mája. Zatiaľ ešte nepoviem, kto budú prednášatelia, ale pozvali sme hosti zo Slovenska, aby urobili prednášku, takí dosť dobre postavení hostia, a verím, že prídu. Z našej cirkvi zo Srbska máme ohraničený počet, iba na 45 osôb, takže vlastne môžeme povedať, že je treba, kto chce prihlásiť sa čím skôr, aby sme mali ešte toľko mesta. Je síce až 22. mája, ale už naozaj ľudia veľmi milujú cestovať, alebo chcú cestovať, dôverujú tomuto, takže idú. A cena je 220 eur, znamená ubytovanie a cesta. Autobus pôjde z našej starej Pazovy, tiež tak nemusíme niekam ísť, aby sme nastúpili do autobusu. A to, čo je super a čo sa nám v lani stalo, je, že keď sme tiež takto boli koncom maja, už sme sa mohli aj kúpať, takže myslím, že je to taký super impuls na to, aby sme išli. Stretnutie po oficiálnom programe, v rámci ktorého odzneli modlitby, spev a príhovory hostí, skončilo posedením v priateľskom rozhovore. Hostia si chválili slovenské pochúťky, najmä kýfle či makové záviny.
Bolo toto 514. vysielanie s vami a pre vás. My sa ako obvykle tešíme, ak sme vám spríjemnili šťastí toto dnešné nedeľné popoludnie. Majte pôžitok aj z piesní, ktoré nasledujú v pokračovaní. A samozrejme, že popoludní doprajte si oddych, kávičku, koláčiky a do nového pracovného týždňa s dobrou vôľou a s úsmevom. Tak to bude aj s nami, lebo už pripravujeme obsahy pre tú následovnú nedeľu. Dovidenia.